Hej ľudia, moje meno je Figino a ja vás vítam pri prvom tutoriáli na hru Counter-Strike Global Offensive a tento tutoriál bude zameraný hlavne na to, ako si nastaviť rúžový crosshair. Takže ja si myslím, že by sme sa mohli rovno do toho pustiť. Takže čo ako prvé potrebujete ísť do možností, zase book, dobre, to neriešime. Potrebujeme ísť do možnosti a musíme povoliť vývojárskou konzoli. Dáte áno, ak tam budete mať nie, tak vám to nepôjde. Dáte áno a dáte uložiť zmeny. Vrátite sa. Potom hneď ako si urobíte, ako povolíte túto vývojárskú konzolu, tak pôjdete na offline boti. OK, takže sme späť v hre a môžete vidieť, že mám krásny rúžový crosshair. Ako môžete vidieť, tak keď behám, tak ten crosshair sa mi nezväčšuje ani nezmenšuje, ale je furt na stálom mieste. Ukážem vám nastavenie, ktoré toho docieli. Dať si nastavenia hry a nastavíte si klasický statický. Barva zaměřovače, to je celkom nepotrebné, lebo teraz si to ideme premidovať v konzoli. Takže, ako si zapnete konzolu? V nastaveniach hry máte napovedá možnosti a dať si klávesnice a myš. A tam úplne na spodu budete mať zobrazit konzoli. Ja to mám na tomto tlačítku, takže keď kliknem to tlačítko, tak sa mi zapne konzola. OK, takže aby ste dosiahli takéhoto rúžového crosshairu, budete sa musieť riadiť týmito príkazmi, ktoré máte teraz na monitore. Takže keď dáte do konzole všetky tieto príkazy, okamžite tam budete mať takýto krásny rúžový crosshair. Toto je všetko pre toto video, moje meno je Figino a ja dúfam, že sa ešte niekedy uvidíme. Zatiaľ, čaute.